Máme pri mikrofóne Mareka Mašku, ktorý sa stal s Bechticami vlastne strieborným mužstvom na dnešnom turnaji. Aký bol pre vás priebeh dnešného turnaja? Ja som s turnajem maximálne spokojný. Z našej strany to bolo, myslím si, tie 3 zápasy boli super. My sa snažili, chalani podali obdivuhodné výkony, ja som na nich strašne hrdý. Škoda to finále nám vyšlo, ušlo nám to tam o 3-4 góly, my sme sa viac nechceli potom tak zblázniť, z Brejko sme dostávali góly. Ale myslím, že to akcia bola super. Chalani sa zahrali, spoznali, hrali s vyššou ligou, predtým nehrávali takéto zápasy, hrali s dobrými futbalistami, takže myslím si, že výborné, super. Každopádne ste mali zrejme dnes najväčšiu podporu v hľadisku tu v Mestskej športovej hale. Aký to bol pocit hrať pred takým publikom? Výborný, pretože ja som sa v lete vrátil, ja som v Letici nehral 9 rokov, čiže 19 rokov som bol preč a to, čo sa deje, alebo to, čo bolo celú jeseň, to je niečo neskutočné. Fakt, tí diváci sú našim ani nie 12, ale 13, 14 hráčov a treba im za to poďakovať. Super. Aké sú vaše ambície v jarnej časti sezóny, osobne s mužstvom? Osobne s mužstvom my máme takú víziu, že chceme ísť od zápasu k zápasu. My nevidíme koniec sezóny, že chceme postúpiť niekam, ale ideme od zápasu k zápasu, uvidíme, čo bude, čo nastane, budeme na 30. bode, keď bude sumár, kde sa budeme nachádzať. Dobre, my budeme držať pesti, ďakujem. Ďakujem.